Takže máme tu, že prvý Ghost Event. To hovorím, keby hrám Phasmophóbiu. Ja som úplne zabudla, že čo mám robiť. Možno tu je duch? Asi ne. No poďme, poď. Ja ti dám, že si hladná, kurva. Každý vie robiť, aj keď je hladný. Maro! Ale ona nemôže robiť, lebo ona je hladná. To ona si robí piču asi. Akože fair enough. A, to je kúka zaha. Dobre, tak dám niečo iné.